Ahoj šachista, verím, že už vieš pekne otvoriť svoju partiu, taktiež vyhadzovať súperové figurky a dnes si ukážeme to, ako najlepšie vyhadzovať alebo vymieňať svoje figurky. Pretože nemôžeme to robiť len tak halabala, nakoľko každá figurka aj pešiaci majú svoju hodnotu. A dnes si práve čo to povieme o hodnote figúrok. Hodnota figúrok je daná predovšetkým tým, ako sa figurky vedia pohybovať. Čím je figurka pohyblivejšia, tým je vzácnejšia. Preto najvzácnejšou figurkou je dáma. Dáma vie na jeden ťah prejsť z jedného konca šachovnice na druhý, ale okrem toho vie ešte chodiť aj šikmo. Preto dáma má hodnotu akoby 9 bodov. Čiže ak sa ti podarí vyhodiť súperovi dámu, akoby si získal 9 bodov. Veža tiež síce vie na jeden ťah prejsť z jedného konca šachovnice na druhý, ale nevie chodiť šikmo. Preto veža má hodnotu 5 bodov. Je tiež veľmi vzácna figúra. Všimnite si, že strelec a jazdec nevie na jeden ťah prejsť na druhú stranu. Napríklad tento strelec by musel prejsť na 2 ťahy. Jazdec je dokonca ešte pomalší. Ten by sa naskákal, kým by prišiel na druhú stranu šachovnice až 4 skoky. Preto jazdec aj strelec sú menej vzácne figurky a obidve stoja 3 body. Ako keby majú hodnotu 3 body. Takže strelec a jazdec majú rovnakú hodnotu, kým väža má hodnotu 5 bodov a dáma aj najvzácnejšia figurka má hodnotu 9 bodov. Preto keď hráš šach a máš nejakú pozíciu, napríklad takúto, kde je biely na ťahu, tak biely uvažuje. Síce napáda tohto pešiaka jazdcom aj strelcom, ale čo je vzácnejšie? Jazdec alebo pešiak? Ak by jazdec vyhodil pešiaka, dôležité je, že ten pešiak je chránený. Samozrejme, keby ten pešiak nebol chránený, tak je dobré ho vyhodiť, pretože získame zadarmo bod. Ale ten pešiak je chránený a čierny nám vyhodí jazdca. Takže biely síce získal pešiaka za 1 bod, ale čierny získal jazdca za 3 body. A to čiernemu dáva výhodu. Tiež keď sa vrátime na začiatok, tak napríklad dáma napáda dám. Aj táto dáma je chránená, čierny si ju chráni ako vežou, tak aj jazdcom, ale biely ju môže vyhodiť, pretože dáma je za 9 bodov a čierny vyhodí tiež bielu dámu za 9 bodov. Hovoríme, že je to výmena rovnocennej figúry za rovnocennú. Toto je bežné a deje sa v šachovej partii veľmi často takéto výmeny. Pozrime sa ale aj tu, že väža napríklad napáda jazdca. Je ten jazdec chránený? Áno, je. Pešiak si ho pekne chráni. Takže väža keby vyhodila jazdca, síce biely získa 3 body, ale tým, že jazdec bol chránený, čierny získa až 5 bodov, keď vyhodí tú väžu. To je pre čierneho výhoda. Preto biely by takéhoto jazdca väžou nemal vyhadzovať, pretože väža je vzácnejšia figurka. Samozrejme, keby napríklad biely potiahne takýto ťah a čierny potiahne týmto pešiakom, že tento jazdec prestáva byť chránený, vtedy by biely mohol uvažovať o brani tohto jazdca, pretože už nie je chránený. I keď v tejto pozícii to zrovna nie je vhodné, ale to je zase na inú debatu. No a potom tu ešte máme, že títo pešiaci sa navzájom napádajú. Je tento čierny pešiak chránený? Je chránený ako jazdcom, tak aj dámou. Ale tento biely ho môže vyhodiť, pretože aj čierny vyhodí pešiaka a to je pešiak za pešiaka, čiže obidvaja získajú po 1 bode. A to je zase výmena. Nikto nič nezískal, ale čo je dôležité, ani nikto nič nestratil. Takže poďme si pozrieť ešte ďalšiu pozíciu, zase od začiatku partie, kde snažíme sa hrať do centra a tu zase biely jazdec napáda tohto jazdca, mohol by ho vyhodiť, preto si ho čierny chráni, strieľa na svojho pešiaka, to znamená, že si ho chráni a
A teraz už jazdcom nie je výhodné toho pešiaka vyhodiť, pretože pešiak stojí iba 1 bod, kým náš jazdec až 3 body. Preto biely pokračuje, rozohráva si ďalšiu figurku. Tu čierny jazdec napáda pešiaka, ktorý nie je chránený. Vidíte, že nikto ho nechráni. Preto biely týmto pešiakom ide dopredu, aby si chránil toho pešiaka. A už by pre čierneho nebolo výhodné toho pešiaka vyhadzovať. Preto on si radšej rozohrá strelca. Teraz povedzme biely spraví rošádu, rovnako tak aj čierny. Napríklad biely si rozohrá tohto strelca. Tu čierny spraví dobrý ťah, že napáda tohto strelca a keďže to napáda pešiakom, je to pre čierneho výhodné, pretože strelec je vzácnejší ako pešiak. Preto sa strelec napríklad rozhodne vyhodiť tohto jazdca. Tu napáda aj dámu, no ale samozrejme tá dáma ho vyhodí. Takže to bola výmena strelca za jazdca, 3 body za 3 body. To je úplne v poriadku. A zase biely je na ťahu, rozohrá si jazdca. Takisto čiernemu chýba rozohrať ešte tohto strelca, preto ide pešiakom dopredu, aby mu uvoľnil cestičku. No ale tu napríklad biely jazdec napadol dámu. To by bolo pre bieleho veľmi výhodné, pretože dáma je najvzácnejšia figurka, stojí 9 bodov a jazdec iba 3 body. Takže dáma čierna uteká preč, aby ju biely nevyhodil len tak lacno. No a takto ďalej pokračujeme, snažíme sa napádať tie figurky a snažíme sa vyhadzovať buď nechránené figurky, alebo pešiakov, to je jasné, keď nikto nechráni, tak ho vyhodíme a získame, alebo sa snažíme vyhadzovať vzácnejšie figurky, vďaka čomu tiež získame výhodu a prevahu. Takže dobre si zapamätaj, figurky nemôžeme vyhadzovať halabala, každú má svoju hodnotu, kým dáma je najvzácnejšia figurka, má akoby hodnotu 9 bodov, väža stojí 5 bodov, strelec a jazdec majú rovnako 3 body a pešiak je najlacnejší, má hodnotu iba 1 bodík. Kráľ samozrejme takúto hodnotu nemá, pretože kráľ sa nevyhadzuje, kráľovi sa snažíme dávať šachmat, a preto si ho musíme dobre chrániť, pretože ako náhle by sme šachmat dostali, prehráme partiu. Dosť bolo slov, vytiahni si svoju šachovnicu a skús vyhadzovať a hrať tak, aby si získaval vzácnejšie súperové figurky, ale zároveň ti ostali tvoje figurky alebo viac pešiakov. Ahoj!